Ahojte ľudia, vítam vás pri novom videu a je tu so mňou kapitán Mrkva a Maxík. Vítajte. Ahojte, ahojte. A teraz sme začali takto Easter oby, takto v polke, lebo sme Porušili pár takých vecí. porušili, tak sme začali odznova nahrávať, ale to nevadí. V tomto videu už Je neporušíme. kapitán. Kapitán, on je tam, on skáče tam, ja tu idem po tomto rebríku. A dám vás počuť vo videu. To víš, To nás počuť, hej, Lupin. Toto je taká dobrá Toto ovíčko je extrémne ľahké. Hej, extrém ľahké. Ak by ste chceli dať odber Maxikovi a kapitánovi Mrkvovi, tak ich kanály budú v podpísku. Ďakujeme. A potom na toto video môže mať aj 100 zľadnutí, by sme boli To radi. je jedno. Budeme radi, ak dáte viacej. A dáko lajky. Veľmi radi. Chcel by som už postúpiť na YouTube, lebo Maxik je už ďaleko úplne odo mňa. Na Maxik dobieha. Rozhodli sme si sa, že toto video by malo byť 15 minútové. Kde je kapitán? Akurát zatiaľ nahrávame minútu 50. To potom vám môžeme, táto hra je úplne najlepšia. Úplne ešte aká extrémne ľahká. Odporúčam vám tú hru. No, volá sa to Easter Obi. Easter Obi. Ľudia si to vyhľadajte a hrajte. Úplne ľahučké to je. A na konci sú taký kolotoč a tam máte pár vecí, ktoré chcete. Alebo môžete taký kolotoč a za 0 robuxov si to môžete kúpiť. Ja mám túto oranžovú mikinu, tak tá oranžová mikina, mám ju z tejto hry. Som ju hral. To potrebujeme veľa týchto prejsť vecí. Maxík, Prosím? mne sa zdá, že ako túto hru hráme, že sme ako keby takí nubovia, lebo túto hru hrajú nubovia. Nehrajú nubovia, to takí dobrí hráči, ktorí si chcú vylepšiť svoj skin. Ľudia, napíšte dole do komentárov, či my trojica sme dobrí v A počúvajte, ak tu bude 10 lajkov, tak budeme viacej videí spolu natáčať. Hej, aj s kapitánom Mrkva, aj s Maxikom. Ak ste by sme natočili bez takéto videí, tak dajte odber. A Maxik vyrobil nakedy, neviem už kedy, unboxing na nové mikrofóniky. Tak môžete si to kúknuť. To som nedal na YouTube, zabudol som to, dám to. No, nevydal som to, ale vydám to. Maxik urobí, aby to video, keď toto video sa skončí, aby tam bolo to video. Však Maxik. Hej. No a toto natáča to Lupin na inom mobile, lebo... No, to je to také podvážne, ale môj iPhone, včera som hral takto Roblox, jednu hru s Maxikom, no a normálne sa mi ako keby vybil, mi prestal fungovať, no nie, že prestal, úplne sa vypol a potom už nešiel. Napíšte mi do komentárov, že ak máte také tipy a triky na to, ako to opraviť. No, opraviť sa to veľmi nedá. Ale považujem, že to je displej. Lebo aj Clarissa vyrobila video, kde mala displej, že tam dole bolo také biele úplne. Môžete si kúknúť, ja vám to odporúčam. Joj, napíšte do komentárov, či sme v Robloxe dobrí.
A kde je kapitán Mrkva? Kapitán Mrkva, Kapitán je za vami. tak te mešká, kapitán Mrkva. Kapitán Mrkva je len tam. Za to sa volá kapitán Mrkva, lebo nechce sa odhaliť na YouTube. Aj keď môžete si napísať na YouTube kapitán Mrkva, potom napíšeme, dáme ten kanál do popisku. Tu čakám na Maxika. Ja som kúsok kde zašiel ďalej. A kde je kapitán? Ja som sa trošku pozdil. On trošku ďalej je. My sme už na 90-ke. Lebo my sme už šli... Na 49-ke. Ja som na 90-ke. Ako na 90-ke? Šov, ja som iba na 44. Na Ale to 50, prvé. ja som na 54. Čakaj tam. Idem na 55. Tu čakám na tom. Mi to také legendary príde, že hráme spolu. O chvíľu sme na konci už. Ja tam vidím už Maxika aj kapitána. Oni tam tak pobehujú. Ak vidíte, tak tam diaľke, čo tam skáče tom čiernom dačo, tak to sú oni. Poďte, už nemáme čas. Toto video... Koľko to natáčaš, Lupín? Už iba 6 o chvíľu 7 minút. Nemáme času, lebo 15 minút a končíme videjko. Lebo najštandardnejšie je točiť videjka, ktoré majú 15 minút, 10 minút, 5 minút, to je štandardné. Môj kamarát, jeden kamarát, druhý. No, tak mi povedal, že on točí takých, neviem koľko toto, on točil asi takých 25 minút, ale on nemá kanál, to iba tak súkromne točil. Aj Maxik točil ako 25 vravel. Nie, ja som netočil nikdy 25 minút ešte videjko. Iba 20, nie? Hej. Či 20 tiež nie. 20 som tiež nikdy netočil. Koľko? Ja nekúkam každý deň na tvoje videjka, takže... Ale kúkaš dáke videjka. Kúkam dakedy. Kúkaš, povedz, ktoré si kúkal. Napríklad kúkal som, ako si robil že šťastný Silvester, čo to bolo, nie, že Vitojko to bolo, ale... Čo je kapitán Mrkva? Kúkal som, ako si hral neviem, či Bravo asi. Kde je kapitán? Ja som disconnectlo. My sme už na konci. Ja idem za vami. Kašlíme na to, že ťa to disconnectlo. Dobre. A tuto je takto free. No a tu ešte... Poukazuj to všetko. Ešte tu poukazujem takto kanál. Ešte to tu poukazujem. Ale to by sme už mohli končiť videjko, nie? Hej, ani teda ako dlho nerobíme. A kde si ty, Lupín? Ja som tu tak, kde padol. Neviem prečo. Lebo som si dal tam na boku 100. Ľudia tu, vy ste robí na konci, je tu 100 na konci. Rýchlosť, tak som tak rýchlo šiel, že som až odletel preč. Kultúra, to skláň, tu môžete mať čo v tomto. Napríklad toto je také, že si to zoberete a robíte takéto červené. Hej. Neviem. Mohli by sme už aj končiť, ale tak ešte to máme trošku, tak poukazujeme to tu. Iba to poukazuj kúsok. Tu ja idem takto naspäť. Kúknúť, kde je ten kapitán Mrkva.
A to by sme už mohli skončiť to video. No, sme mysleli, že 15, tak poďte sem ku mne. No, Maxik, poď sem ku mne. Tak ak sa vám toto videjko páčilo, tak nezabudnite dať like a odber. Hej. No, tak to je už pre dneska. Koniec, ako povedal Maxik, nezabudnite dať like a odber. A v popisku budete mať ostatné. Ahojte. Pozdravte sa aj vy. Ahojte. Tak cez.